Jaj, Zuzka, Zuzička, krásna si ako ružička, sladké pery máš, keď ma boskávaš. Poznáte túto slovenskú pesničku? A poznáte nejakú Zuzičku? Práve dnes, keď vysielame premiéru 511. časti relácie S vami a pre vás, majú meniny Zuzany a Veru. Chystá sa v Starej Pazove aj Zuzanská zábava, ale o tom sa dozviete neskôr, keď budete ďalej sledovať program na RTV Stará Pazova. Sme radi, že ste si našli chvíľu čas oddychnúť si pri príspevkoch, ktoré sme pre vás s kolegami pripravili, a dnes sú v ponuke témy ako Valentín a škola, rozhovor s rozhlasovým redaktorom z Nového Sadu. V rámci Národného týždňa manželstva sme trošku nakúkli do súkromia manželov Havranovcov. S pánom farárom Igorom Feldym dnes budeme hovoriť o krste a deťoch v kostole. Ostaňte s nami najbližšiu hodinku a dozviete sa viac. V jednej z minulých častí sme priniesli rozhovor s Vladimírom Valihorom z Nového Sadu, ktorý svoj výtvarný talent a počítačovú grafiku spojil v jedno. Vznikajú z toho krásne ilustrácie. Hovorili sme o knihách pre deti, ktoré ilustroval. Dnes ponúkame druhú časť rozhovoru, ktorý sa týka jeho zamestnania, práce, pretože okrem ilustrovania je aj rozhlasovým redaktorom a priblíži nám, aká je atmosféra v slovenskej redakcii v Novom Sade. My sme tiež vlastne takí kolegovia, lebo obidvaja pracujeme v slovenských redakciách rozhlasov. Ja v Starej Pazove, ty v Novom Sade. Môžeš nám priblížiť tú vašu prácu vo vašej redakcii? Aký tam máte program? Ako to prebieha? Ako spolupracujete? Kto všetko ste tam v tej slovenskej redakcii? Niečo nám bližšie o tvojej práci povedz. Hej, náš program je zložitý, lebo máme relácie o všetkých témach, teda máme relácie pre deti, pre mládež, pre poľnohospodárstvo, ekologické, environmentálne relácie, aspekty, ktoré sa týkajú práv žien a tak ďalej, postavenia žien v spoločnosti. Takže náboženskú reláciu, nemôžem si ani spomenúť naozaj športové obsahy, takže preto máme aj redaktorov pre všetky tieto relácie. Takže ste ako veľký kolektív. Takže sme príliš veľký kolektív a vyrábame aj dosť hodín programu denne, takže preto nás je aj veľa. A aká je tvoja úloha? Ja sledujem vlastne poľnohospodárstvo a samozrejme sledujem aj iné obsahy, keď je na to príležitosť, keďže bývam v Novom Sade, tak keď sú a veľa podujatí, ktorých účinkujú vojvodinskí Slováci, sa vlastne prebiehajú práve v Novom Sade. A preto sledujem aj také podujatia, tiež aj terén v iných dedinách, keď sú podujatia, sledujem bez ohľadu, že či majú poľnohospodársku náplň alebo nejakú inú. A vysielate každý deň aj tá poľnohospodárska relácia? Hej, poľnohospodárska relácia ide raz do týždňa, trvá 55 minút. A máme každý deň aj takú rubriku, ako my to voláme, v predpoludnejšom programe. Asi pred 7:30 hodinou. Takže rubriku, takú agrorubriku, ako my hovoríme, že o poľnohospodárstve. A ako je to u vás s získavaním nových materiálov? Máte vždy nápady, či je vždy o čom vysielať? Niekedy je problém a vtedy je vlastne, keď sa nedieje nič, keď nemáme podujatia, keď nie je sezóna napríklad. Sice teraz sú prednášky pre poľnohospodárov a vždy je niečo, ale trochu je ťažšie v zime napríklad nájsť. Tiež aj pre športové relácie, tiež keď sa nedieje nič. A vtedy prichádza vlastne k tomu, že je potrebná vynaliezavosť novinára. A tu potom, kto je kreatívnejší, ten sa vynájde, ten ľahšie si nájde tému, ktorá je taká, ako my hovoríme, sporovôzna, čiže môže sa vysielať hocikedy, lebo je zaujímavá z nejakého aspektu. Tak potom je to, ale však my nevysielame, ale nahrávame v celej Vojvodine, takže nesledujeme len to, čo sa deje v Novom Sade, ale aj v všetkých dedinách, Pivnica, Padina, Stará Pazova a tak ďalej. Takže proste potom je väčší ten, ako by som povedal, väčší počet spolubesedníkov, ktorí môžu byť našimi respondentmi aj v tých príspevkoch. A v úvode sme spomenuli, že jeden staropazovčan vám aj šéfuje. Martin Prebudila. Hej, malý je svet. Hej. Ako sa s ním spolupracuje? Aký je on šéf? On je, ja by som povedal, dobrý šéf. Sice vždy sme mali dobrých šéfov, to musím povedať.
Takže vždy sme mali šéfov, ktorí nás rešpektovali ako novinárov a dovolili nám, aby sme boli kreatívni, neusmerňovali nás príliš politicky alebo nejakým smyslom a politicky nikdy. Takže sme vždy mali slobodu tvoriť ten program, dokonca aj informatívny program. Sme mali slobodu tvoriť podľa našich názorov, vlastne aj názorov na tú objektivitu. Čiže ako si my vnímame aj všímame tú objektivitu. Takže aj Martin Prebudila pokračuje v tej línii dobrých šéf-redaktorov, ktorí nám to umožnili. Takže ako človek je, môžem povedať, všetko super. Takže, to je pekne počuť. Takže sa aj z tej strany, akože ľudskej, sa veľmi dobre spolupracuje s ním. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem, že si našiel čas, že sme sa takto porozprávali a ešte nám prezrať, keď ukončíme tento rozhovor, čo ťa čaká ďalej do budúcna, aké máš plány, či už aj na dnes, alebo zajtra, pozajtra. No aj na dnes už máme plán, nahrávame jedného včelára, takže náhodou som sa ocitol tu dnes v Starej Pazove a využil som hneď tú príležitosť, keďže som prechádzal cez Pazovu, tak pristaviť sa, urobiť jeden príspevok do tej relácie o poľnohospodárstve. A ja som zasa využila príležitosť, keď už si v Pazove, tak som si požičoval. Super, sme sa vynašli. Teda. Takže s jedným včelárom nahrám, vlastne s jedným človekom, ktorý sa popri práci zaoberá aj včelárstvom a má zaujímavý taký environmentálny názor na včelárstvo, ktorý je dôležitý. Takže to bude asi príspevok tak na hranici medzi poľnohospodárstvom a ekológiou. Takže. A my si niekedy aj vymieňame materiály, tak môžeme čakať, že nám potom ten príspevok pošlete? Samozrejme, pošleme vám aj príspevok, takže to môžete v rozhlase využiť, v televízii už nie, alebo ťažšie, ale no, pošleme vám. A ďakujeme vám za príspevky, ktoré vy nám posielate, znamenajú nám veľa, lebo niekedy nie sme v tej možnosti, nemáme možnosť vlastne nahrávať tu a vy sa dozviete, alebo sa dozvieme o tom podujatí alebo akcii, že neskoro, takže sa nestačíme zorganizovať, lebo akože RTV je príliš veľký kolektív, tak niekedy to aj prekáža. A potom nám vy posielate tie vzácne príspevky, ktoré my vysielame. My veľmi radi aj do budúcna, ak bude o čom aj s takými zaujímavými ľuďmi, tak budeme aj do budúcna radi. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a želám, nech sa ti darí. Ďakujem aj ja za príležitosť, aby som predstavil knihy a proste bolo mi pôžitkom rozprávať sa s vami. Prvé slová v dnešnom úvode patrili pesničke, ktorá ospevuje Zuzanu, dnešnú meninovú oslávenkyňu, a Zuzany máme aj v Starej Pazove. S ich menom sa viaže aj milá udalosť, ktorá sa tradične koná vo februárovom termíne – Zuzanská zábava. O tej tohtoročnej viac zisťovala kolegyňa Zdenka Kožíková. Dozviete sa, kedy bude, kto ju organizuje a či sa môžeme tešiť na niečo nové. Prípravy na Zuzanskú zábavu ochotníkov spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sú v plnom prúde. Diváci sa tešia na tento program, ktorý obvykle prináša pestrosť, ale aj novinky, a tentokrát sa pod réžiu podpisujú Daniel Medveď a Mário Mitnáver. Čakáme hostia aj zo strane. Nebudeme veľa prezradzovať, kto všetko bude učinkovať. Prípravia sa nám zo spolku herci. Samozrejme, pazovskí speváci, vrajím hosti z Banátu, z Bačkej, zo Sriemu. Takže očakávame, že by to bolo čo inakšie ako druhé večierke. A čakáme, že by sa aj obecenstvo zjavilo a že by naplnila sa sála. Práve ma to aj zaujíma, teda pazovskí speváci, na ktorých sme si zvykli. A možno nám niektoré meno prezradíš, tá Bačka, Banát, Sriem, samozrejme, ako Pazova, či? Ja by som za našich pazovčanov ešte nahal, na ktorých prídu diváci vidieť do sály, a môžem povedať, že máme hosti z Banátu, čiže za Radaču, Martin Zvára, z Bačkého Petrovca, Pavel Ferrero Poniger, a tu oni dvaja boli na pivnickom festivale, tu sme sa aj zoznámili, aj mali sme takú peknú spoluprácu, kamarátstvo, aj teraz by sme chceli to, že by sa to preširilo. A zo Sriemu ešte čakáme, nech sa nám ozvu zopr spevákov z Lúgu, z Erdeviku. Hľadili sme, že by tieto pazovskí speváci boli osvedčení, ktorých pazovčania majú radi, a že by to boli speváci, ktorí dlho nespievali, alebo sa menej zjavujú na pazovských doskách.
tí afirmovaní, alebo možno môžeme očakávať aj nejaké mladšie nádeje? Či možno všetky vekové skupiny uvidíme na javisku? Uvidíte na javisku a bude to tak viac vekové skupina. Ale hlavne to tam veľká stredná veková skupina, ktorá má ešte tú energiu aj voľu robiť. Toto tradičné hudobno-spevácké podujatie je svojrázným sviatkom. Okrem toho, že sa oslavuje toto tradičné meno, zároveň sa dáva dôraz na kultúru, národnú identitu a národnostné povedomie. K hudbe sa však hodí aj trochu žartu. Tak ja si spomínam na tie časy, keď sa skeče oveľa častejšie robili, keď sme my boli mladší, keď sme mali ďaleko viacej vôli do toho. Teraz akoby sme trošku sa vystrieľali, ako keď by sme už nevedeli, čo ponúknuť našim divákom. Ale teraz som bol oslovený od Maria, takže súhlasil som, aby sme sa zúčastnili pri tejto príležitosti zuzanskej zábavy a budeme sa snažiť, aby sme to nejak urobili tak, aby naši diváci sa trochu aj nasmiali, aby to malo nejakú rozprávku svoju. A ty si sa prečo ujal účinkovať v tomto programe, pomôcť vlastne aj v organizácii, aj prečo, aby diváci prišli na tento program? Ja, aj keď neúčinkujem v nejakom programe, ja si prídem pozrieť aj Zuzanskú zábavu, prídem si pozrieť aj náš večierok, keď organizujú klasy. A keď nie sú tam vtipy, tak mi to akoby chýbalo nejako, ako keď by, proste je to taká doplnka celému tomu kolážu a si myslím, že je potrebné proste, aby boli tam aj skeče, aby tam bola aj nejaká rozprávka, ktorá dá nejakú sviežosť tomu programu a tak. Ujal som sa, pretože to chcem robiť, je ťažko s ľuďmi robiť aj všetko to, ale má to voľakú svoju emociu, ktorú dávam do toho, ktorú by som chcel zložiť do voľakej rozprávky. Vrajím, pomohli nám tu pazovskí herci pri tom všetkom a očakávam, že by sála plná, že by sa hľadalo lístok viac. Zuzanská zábava sa uskutoční 25. februára v divadelnej sále so začiatkom o 19:30. Bude to pekný darček všetkým, žiaľ už málo početným nositeľkám tohto mena, ale aj všetkým milovníkom ľudovej hudby. Mnohí sú toho názoru, že sviatok svätého Valentína je novodobý výmysel, ktorý k nám prišiel zo západu. Mnohí ho vnímajú ako komerčný sviatok, kedy sa vo veľkom nakupujú rúže a všetko možné so srdiečkami. Tento sviatok asi viac oslovuje mladých ľudí, ešte slobodných a zaľúbených. Dozvedeli sme sa, že aj starší žiaci na základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka sa venovali tejto téme a pripravili aktivity, na ktoré sme sa boli s kamerou pozrieť. Ozaj v škole sme sa dozvedeli, že svätý Valentín naozaj žil v 3. storočí. Bol to biskup, ktorý napriek zákazu cisára Klaudiusa sobášil mladomanželov. Cisárovi sa to nepáčilo, lebo veril, že slobodní muži sú lepšími, zdatnejšími vojakmi než tí ženatí. Preto dal svätému Valentínovi zoťať hlavu. Vedeli ste o tom? 14. február je v Srbsku známy ako Sviatok svätého Trifuna, ale v ten deň sa najmä medzi mladými hovorí aj o zaľúbenosti a láske. Žiaci 2. stupňa základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka pripravili v tento deň zaujímavý pestrý program. Na tú ideu prišiel školský parlament a s tou ideou sme my prišli posie k našej profesorky Simendičovej, ktorá nám pomohla, aby sme my tento program tu dnes organizovali. Za program sme pripravili, čiže delíme ceny, robili sme ako najlepšie práce, najlepšie básne sme vyberali a vyberali sme najkrajší plakát. Aké všetky témy sa dajú vlastne do toho plakátu zhrnúť? Áno, ten plakát ste mohli všeličo, čo aj nakresliť, aj napísať, či to boli básne dvojakých známych spisovateľov, či to boli vaše básne, alebo ste si vy napísali nejakú prácu, pa ste dali na ten plakát, alebo ste vy voľačo nakreslili, znamená na plakát sa mohlo všeličo napísať, aj nakresliť, čokoľvek sa vám páčilo a chcelo. Videla som po chodbe pobehovať aj nejakého chlapca celého opusinkovaného, kto je to, aká je jeho úloha? Áno, nie je jeden chlapec, ale máme chlapcu od 5. po 8. ročný,
ktorí budú deliť tie listy. Tie listy nie sú len iba ako chlapec, frajerka, alebo neviem ani komu, ale tie listy môžu byť aj ľubostné, ale môžu byť aj listy k kamarátke, kamarátovi najlepšie, ale v tých listoch sa môžeme aj doznať, že sa niekto niekomu páči, alebo nejakú lásku, kto nemal príležitosť to povedať, alebo sa hambil, teraz mal príležitosť to napísať a dať tej svojej dievky alebo chlapovi. Takže tí opusinkovaní, to sú poštári? Áno, to sú tí poštári, ktorí delia tie listy. Všetko, čo sme dnes spravili, spravili žiaci našej školy. Znamená všetku dekoráciu, všetko spravili žiaci našej školy, aj túto škatuľu. Tak, to je škatuľa pre tajomné listy. A hovorili ste, že sa tu budú udeľovať aj nejaké ceny. Môžeme vedieť, že aká je to cena? To je nejaká kniha, čokoláda, alebo čo to bude za cena? Aj kto vlastne pomáhal pri vybavovaní tých cien? Pri vybavovaní cien pomohol nám ako ten náš žiri, to boli profesori a aby sme do toho všetko prišli, aby sme mali tých profesorov, aby sme mali ceny, všetko nám pomohla profesorka Simendičová. Ceny sú, to je taká čokoláda, to je taký malý dar od našej školy, od nás, nič také veľké, ale iba tak zo srdca. Outfit mi urobili kamarátky a na, po čele mám bosky. A od koho sú tie bosky? Od jednej či od viacerých kamarátok? Od viacerých. Aká je tvoja úloha dnes a čo sa skrýva v tejto škatuli? Moja úloha dnes je, nech delím listy, ľubostné, a v škatule sa nachádzajú ľubostné listy. Ako budeš vedieť, ktorý list je pre koho? Takže píše na liste, pre koho je. A možno aj ty si robil takýto veľký plagát, aké sú za nami? Áno, ja som robil plagát. Môžem sa opýtať, aké obsahy, o čom si vlastne na tom plagáte písal, o čom? Na plagáte som písal, čo je Valentín. Program odznel v slovenskom, srbskom, ale aj nemeckom a anglickom jazyku. Moderovali ho dve úosmačky. Bude sa spievať, bude sa recitovať a budeme vyhlasovať prvé ceny, druhé ceny a tretie ceny. Robila si možno aj ty plagát, ak áno, o čom, čo si na tom plagáte znázornila? Áno, robila som plagát, robila som s mojimi kamarátkami. Na tom plagáte sme znázornili, aká to môže byť láska, že to nie je láska len ku frajerovi, frajerky, nego všeobecná láska ku kamarátke, profesorovi, máme, otcovi. Taký plagát nie je len o tej láske, ale o všeobecnej lásky, tak to ku všetkým. A otázočka na obidve. Keby vám váš Valentín dal nejaký darček, čo by vás tak potešilo? Aký darček? Niečo malé také. Napríklad? Napríklad kvet. Darčeky mne nie sú bytné, a isto ako aj Marii. Takže rúža, alebo bylo čo také malé. Nemusí byť to drahé, nič také. Vy ste u osmačky, v triede máte aj chlapcov. Ako sa ku vám chlapci správajú? Dá sa s nimi normálne porozprávať, či máte také skupiny chlapci, tam, dievčatá, tu? My sa s našimi chlapcami z triede, s našimi spolužiakmi veľmi pekne kamarátime i všetci sme tu jeden s druhým. Áno, máme tu priateľskú lásku, ktorú nie sme v skupine chlapci, dievčatá, len všetci sme spolu. Za najlepšiu báseň bol odmenený piatak William Vrška. Najkrajší plagát urobila úosmačka Edita Hudecová, druhé miesto za plagát získal piatak David Fabian a tretie miesta boli dve. Patria šiestačke Elenke Lakatošovej a úosmakom Dušanovi Kukučkovi a Máriovi Očovajovi. Nakreslila som jedného chlapca a dievča, ako sa boskávajú. A napísala som a nakreslila, a ozdobovala a taktiež som sa veľmi pekne previedla. A ten motív chlapca a dievčaťa si mala z internetu alebo z vlastnej hlavy? Mala som, že urobím takého chlapca a dievčaťa a našla som na fotografiu na internete. Čo by si od svojho Valentína, možno dnes alebo keď budeš staršia, čo by si od Valentína chcela dostať za darček? Chcela by som dostať iba nejakú poruku, že ma niekto miluje. Od roku 1997 sa vo februári, v ten týždeň, kedy je valentínsky sviatok, oslavuje aj Národný týždeň manželstva. Veď čo je krajšie, než sa zaľúbiť, zosobášiť a potom v manželstve žiť v harmonickej láske a porozumení.
Hovorili sme o sviatku svätého Valentína. Od roku 1997 sa v ten týždeň, kedy je Valentín, oslavuje aj Národný týždeň manželstva. Ide o medzinárodnú kampaň. Myšlienka vznikla v Anglicku a cieľom je podpora manželstva, vyzdvihnutie zmyslu tohto zväzku a jeho významu v živote človeka. Určite mi mnohí dáte za pravdu, že budovať si dobrý manželský vzťah, to je dlhodobý a náročný proces. Čo je v manželstve dôležité a čo dnešným párom chýba, o tom viac povedia manželia Havranovci. 12. februára si celý svet pripomína Deň manželstva, je to Svetový deň manželstva a myslím si, že tejto téme by sa malo venovať viacej priestoru, nie len ten jeden deň v roku. Byť v manželstve je možno ľahké na začiatku, keď sú mladomanželia mladí, romanticky zalúbení, ale manželstvo prechádza rôznymi fázami a niekedy je v tom manželstve naozaj ťažko. O manželstve sa budeme rozprávať aj s manželmi Havranovcami. Prezrate nám, ako dlho ste v manželstve vy a ako si spomínate na váš svadobný deň? Sú to pekné spomienky? No, dlho už manželský ako čas trávime takých 37 rokov už. 38 som poviesť v načali. A pamätáme si na tú svadbu, že to bola taká veselica. Mladí sme boli, bolo strašne veľa mladého sveta, rodáci, priatelia. Veľké také svadby boli to. Obaja sme členovia kultúromoveckého spolku, takže možno sme boli medzi prvými, ktorí sme na miesto, že sme pozývali si buď folkloristov, alebo divadelníkov, ale čo. Keď sme boli zapojení do všetkého, ja som bol viacej v organizácii, manželka viacej v divadle. A takže sme si pozvali, kto chce, nech príde, kto má, a spolkáru. Kto má vôľu a kto má, no a normálne, že tedy sme boli iné v trochu časy, takže to si spomínam, bolo zaujímavosť u nich, že títo naši spolkári, mladí, stoli boli už aj na ulici. Takže bolo to krásne, síce my sme sa spolu poznali oveľa skorej, spolu sme spolupracovali v kultúrnickom spolku, takže proste to tak nejak spontánne bolo, že ani nemôžem povedať, že áno, sme sa zamilovali a potom sme začali chodiť, alebo tak my sme už dosť predtým boli spolu, manželku poznám síce ešte, bola spolužiačkou môjho brata, takže ju poznám ešte zo základnej školy. No a potom sme začali spolu robiť v kultúrnickom spolku a to pokračovalo. A proste to jednostaj, tak sme sa dali dokopy potom. Ak si dobre spomínam, 38 rokov ste spolu. To je naozaj 29. septembra bude 38. Úctyhodné číslo. Bolo to vaše manželstvo vždy také harmonické, pekné, alebo boli aj ťažšie chvíle? A ak áno, v tých ťažších chvíľach, čo je potrebné? Ako sa má človek správať? Aké vlastnosti sú potrebné pre ten harmonický vzťah? Trochu lásky, trochu porozumenia, trochu trpezlivosti a potom to všetko v podstate a najviacej, okrem toho, že aby tu bola základ láska, je komunikácia. Komunikácia o všetkých problémoch, si sadnúť, porozprávať, bez ohľadu, či sú to mužské, ženské problémy, problémy s deťmi, problémy materiálne, sadnúť si, porozprávať, v ktorom smere ideme, ako to urobíme, ako by sme to zdolali. A tým pádom potom, keď je dobrá komunikácia, keď dobre sa rozumieme, už potom sa všetky problémy dajak vyriešia pomaličky. Nepoviem, že jednoducho, ale sa vyriešia problémy. Pani Jarmila, keď vám bolo v manželstve najťažšie, čo vám pomáhalo tie ťažké chvíle prekonať? Možno nejaký rozhovor s niekým blízkym, alebo modlitba, alebo čo vám pomáhalo tie ťažké chvíle prekonať? No, nemôžem povedať, že nám bolo ľahké. Ako mladú manželia sme sa stretli s takou nemilou udalosťou, to, že máme postihnuté dieťa. Ako mladí, boli sme, nevedeli sme, čo je to, čo nás čaká, ako je to. Od rodine veľa sme si nemohli ani dostať rady, lebo v rodine to nebolo. Takže potom sme sa viac
jeden na druhého, čo by sme, ako by sme. Išli sme za špecialistami, lekárami, čo, ako, aby sme vedeli, v ktorom smere máme ísť. No a potom, čo ja hovorím, ako dieťa, keď to prechodí krok za krokom, tak sme išli aj my v našom manželstve. Nemôžem povedať, že bolo ľahké, bolo tu aj dosť zo strany rodákov alebo rodine, niektorí nerozumeli to, že treba sa viac venovať takej rodine, že predsa nie sú teraz ciele bohatstvo, nie sú cieľ to, ale je cieľ na prvom mieste sú to deti. A takže my sme sa vždy smerovali, aby nám všetka sila išla na tie deti, aby sme ich v poriadku vychovali a išli ďalej. Zdá sa mi, že v minulosti bolo oveľa menej rozvodov. V súčasnosti, a to hlavne asi tak v západnej Európe, je to bežná vec, že teda manželia sa pohádajú, majú nejaký spor a už sa ide na rozvod. Čo si myslíte, čo je najčastejšou príčinou rozvodov? Aj že či má cenu trošku trpieť v tom manželstve, aj udržať si manželstvo? Alebo je rozvod správna vec? Aký máte názor na rozvody? Ja poviem, že možno dobrý rozvod je lepší ako zlé manželstvo. Keď aj po rozvode bývalí manželia zostanú v kontaktoch, komunikujú, ak majú ešte deti, ešte k tým viacej, to je oveľa lepšie ako žiť v manželstve, kde jeden alebo druhý trpí. To je, verte mi, že nikomu by som nedoprial také niečo. A prečo sú viacej? My sme nezáleží toľko na papieri, že tom, že máte sobášny list a teraz my sme sobášení. Viacej záleží tom, aká je spolupráca medzi nami, komunikácia, či tá láska ešte trvá. Normálne to nie je už tak, ako keď sme mali 22, 3, 4 roky. Je to trochu teraz inšie, ale možno je to teraz hlbšie ako tedy, čo bolo. A k tomu, že je viac manželstie alebo nie, možno aj to, že sme boli členovia kultúrmenského spolku, keď ma jedna kamarátka hovorila, že vieš, ty hovoríš, aby deti išli do spolku a tam pijú a toto. Áno, treba aj to skúsiť. A reku, povedz mi, manželstvo, ktoré vyšlo z členov kultúrmenského spolku, reku, ktoré skrachovalo? Že ja sa nepamätám, ani ja. Takže proste v tom, že sme celý život boli taký v väčšom kolektíve, buď v kultúrmenskom spolku, buď tu v cirkevnom zbore, stále sme boli takých väčších kolektívach a už potom tam sa musíš prispôsobiť. A jedno je tiež, že to, čo sme mali, keď moja manželka bola zamestnaná, že problémy, ktoré sme mali v robote, sme nedonášali do rodine a zasa to, čo sme mali v rodine, sme nenosili do robote. Aj keď je to dosť ťažko povedať, že to je ľahko, to si nie. Nie je to tak ľahko. Ale proste sme to, čo bolo tam, to zostáva tam, tuto teraz sú druhé problémy, toto pokračujeme to. A podnes nám to ešte klape. Pani Jarmila, zvyknete oslavovať výročie sobáša a ak áno, ako to oslavujete? Môžem povedať, že oslavovať výročie sobáša nie. Pretože hovorí sa, že nejaký baksus, čo sa povie po srbsky, je, že na 18. výročia sobášu mladšia dcera si zlomila nohu. No potom pozdejšie tiež niečo sa nám také udialo, chceli sme oslavovať, znovu sa nám nepodarilo. No a teraz, keď máme výročie sobášu, máme svatkovcov. No a svatko je Michal, to je výročie našej svadby, tak na výročie našej svadby chodíme k svatkovcom, je zaželať k meninám všetko najlepšie. Takže spoločne tak oslavíme, aj meniny, aj naše výročie. Jeho meniny a naše sobáš. Naše výročie manželstva, ale ako pripomíname si, nepoviem, že nevieme to aj vždy, že je to ten deň, ktorý sme mali, proste stále to. Ale ani vôbec my ako rodina, ani nejaké výročia, nejak, ako zaznamenáme si kruhu rodiny. Niečo širšie nie teraz,
že sme príklad, ja čo som mal 65, že som sa dožil dôchodkového veku, tak sme tak urobili trochu s kolegami viacej ako väčšina. Takto, my sme nikdy doma nemali, ani kvôli deťom, ani nám. Ako my sme si ako kruh rodiny vždy sme si zaznamenali, ale niečo širšie, alebo niečo z toho sme nerobili nejaké veľké oslavy. Viacej sme také intimnejšie si robili oslavy, ako by niečo väčšie. Ako je to naše. To. A na záver, možno tak ešte krátko, Svetový deň manželstva. Čo by ste zaželali svetu do v tých manželských vzťahoch, čo v tých našich manželských vzťahoch v súčasnosti chýba, čo potrebujeme, čo by ste zaželali všetkým manželom na svete? Ja by zaželala viac komunikácií, lebo sme v tej dobe, že viac menej prídeš aj do spoločnosti a už ti každý čuká do toho mobilu, alebo prídeš niekde do televízia, že komunikácia, komunikácia strašne zaniká. A my sme si ešte s deckami, keď boli malé, tých 90-tých bola kríza, jeden on pracoval, ja som bola doma. Peňazí nebolo strašne veľa. A keď vždy sme mali, ja hovorím, taký okrúhly stôl. A za tým stôlom sme si sadli a porozprávali sa. Máme toľko a toľko peňazí. Decka chceli, ja chcem to, vidia v škôlky, keď sú, ja by som chcela takú hračku, ja by som chcela takú jaknu. Ale počkaj, čo máme? Máme túto hrbku peňazí. Rozložíme si, rozdelíme sa. A čo s tým zvyškom? To sa dohodneme spoločne. A vždy sme si, aj s deťmi od malička sme si vážili každého prácu, každý ten dinárik, kde sa potroví, ako sa urobí, čo budeme robiť, ako budeme. A to teraz v týchto rodinách nie. Každý si má len svoje, že už od malička má mobil a tu tam hry, už to sa komunikuje. Sedia za stolom a oni nekomunikujú. A u nás to bežne je, keď sedíš za stolom, že si porozprávaš, čo sa bolo dialo cez deň, ako bolo v škole, ako bolo v robote, ale to je v kruhu rodine. A pán Janko, vy možno nejaké vaše slovo na záver? Najviac lásky, porozumenia, trpezlivosti predovšetkým. A viete, manželstvo je taká dobrá skúška pre diplomáciu. A tí, ktorí majú dobré manželstvo, môžu byť aj dobrí diplomati. Proste prevažne dosť lásky, dosť tolerancii a to, čo povedal aj manželko, komunikácie, kruhu rodiny. Nie len užšej rodiny, ale aj širšej rodiny to chýba v tomto čase určite. Ďakujem, že ste nám dovolili trošku nahliadnúť do vášho súkromia. Želám vám veľa, veľa lásky a môžeme sa tak dohodnúť, že keď budete slaviť 40-ku, tak môžeme urobiť ďalší rozhovor. Ďakujem. Nech sa páči. Rozprávali sme sa s manželmi Jarmilou a Jankom Havranovcami. Opäť sme s kamerou navštívili staropazovského farára Igora Feldyho a tentoraz sme sa rozprávali o ďalšej zaujímavej téme – krste. Prečo je dôležité pokrstiť sa, čo je potrebné urobiť pred krstom a aké sú tradície, aj o tom bude reč v následujúcich minútach. Od nového roka sme začali nejaký taký cyklus rozhovorov. Mali sme aj tému pohreby, mali sme aj tému manželstvo, svadba. Teraz mi napadlo krst, taká téma krst. Prečo je dôležité, alebo v čom je to hodnotné, aby rodičia dali svoje dieťa pokrstiť? Čo je to krst? To je tá základná, povedali by sme, iniciácia do kresťanského spoločenstva. Veríme, že rodiny sú pred Pánom Bohom dôležité a že aj tým našim deťom vlastne prajeme tú milosť Božiu a cez krst svätých Pán Boh ešte skôr, ako oni majú samostatný možnosť sa pre Pána Boha rozhodnúť, prijíma za svoje deti aj v tom zmysle vykupiteľského diela Pána Ježiša Krista.
neskôršie by tie deti sa mali dobrovoľne k tejto láske a milosti priznať. To sa najmä deje na konfirmácii, čo je vlastne potvrdenie krstnej zmluvy a krstného sľubu. A veríme taktiež, že v krste svetom nám Pán Boh odpúšťa dedičný hriech. To je hriech, ktorý sme zdedili ešte od Adama, od Evy, odkedy boli vyhnatí, ako to veríme, z raja, z tých ideálnych podmienok bytia. A žijeme v tomto padlom svete. Teda cez ten krst svätý aj deti majú možnosť prijať túto milosť Božiu, preventívnu milosť, ktorá je bez zásluh, ktorá je na základe viery ich rodičov a potom neskôršie aj krstných rodičov, neskôršie oni sami vyznávajú tú vieru. Niekedy krsty sa konali veľmi rýchlo, lebo myslím si, že ľudia boli bohabojnejší. Proste verili, že je dôležité, aby to dieťa bolo čím skôr pokrstené, aby prijalo to odpustenie dedičného hriechu a tú milosť Božiu. A teraz žiaľ sa čaká až rok, aby sa robili aj narodeniny a podobne. Ja vediem ľudí k tomu a cirkev očakáva, že by krsty sa mali vykonať rýchlejšie, skôr, možno pár týždňov po narodení priniesť. To nemusí byť neviem aká oslava, ako dnes to sa robí veľká oslava aj ohľadom narodenia, ohľadom krstov svätých. Rozhodnú sa rodičia, že OK, ideme, chceme svoje dieťa dať pokrstiť? Aký je tu postup? Čo všetko je potrebné možno pripraviť, zabezpečiť, priniesť, tá organizačná časť? Aj ako to v kostole prebieha? Je to vôbec nie komplikované, jednoduché. V podstate prídu sem na faru prihlásiť aspoň niekoľko týždňov skôr, že bude krst, aby sme to zapísali do planéru. Väčšinou sa krsty dejú po službách Božích v nedeľu, ale niekedy aj sobotou a môže sa aj cez pracovný deň, ako komu zodpovedá. Ale pekne je, keď je to v nedeľu, keď sa spieva posledná pesnička a posledné verše, keď sú ešte sú tí, ktorí sú v kostole prítomní, ešte spievajú a vchádzajú na tých posledných veršoch tí, ktorí budú krstiť svoje dieťa, ich rodáci, tak potom je to pekné, že vlastne symbolicky sa to vidí, ako to dieťa vstupuje do spoločenstva veriacich do cirkvi. Teda tu sú prítomní už cirkevníci, ľudia a oni vchádzajú s tým dieťatkom, takže to je také, by som povedal, najkrajšie, keď je sám krst zrobený nedeľu. Chcem ešte niečo povedať, čo možno naši poslucháči a diváci nie sú si celkom vedomí, že krst je sviatosť, ktorú navzájom všetky kresťanské cirkvi uznávajú. Teda stáva sa, že niekedy máme aj deti, ktoré idú napríklad k spovedi alebo na svetu konfirmáciu a sú pokrstené v iných cirkvách, či už pravoslávnej alebo katolíckej. A najmä v miešaných manželstvách, kde si vážia jednu aj druhú tradíciu, k čomu my evanjelickí kresťania aj vedieme našich cirkevníkov, keď sú už v takom, by som povedal, miešanom manželstve, aby to, čo je dobré, proste si zobrali aj z jednej, aj z druhej tradícii. A keď vstupujú napríklad naše dievčatá, ak sa majú sobášiť v pravoslavnom kostole, aby vedeli, že majú právo zostať evanjelického vierovyznania, ako to vyznali pri konfirmácii. My taktiež recipročne nenútime tie dievčatá, ktoré sa sobášia v našom kostole, aby prestúpili na evanjelickú vieru, lebo uznávame samozrejme ako aj očakávame, že pravoslavná cirkev nás uznáva ako kresťanov, tak aj my ich. Tak stáva sa niekedy, že niektoré prídu nevesty, že oni nechcú prestúpiť a tak ďalej, no a nevedia, že majú možnosť. Pravoslavný farár má možnosť pýtať sa svojho biskupa a on dá potom možnosť, aby boli sobášení v pravoslavnom kostole, aby napríklad tá mladá zostala evanjelického vierovyznania. A kde pokrstia v takom prípade vôbec nie je pred Pánom Bohom dôležité. Dôležité, aby dieťa bolo pokrstené a ďalej. Ak sú napríklad pravoslavnom pokrstené u nás, tak sa aj stáva v niektorých manželstvách, príjmu konfirmáciu, lebo to pravoslavní nemajú. A na taký spôsob si vlastne vážia aj tie obidve tradície. A rodí sa v Starej Pazove dosť detí? Máte často, dá sa nejak možno tak zosumarizovať, že ako často sa robia tie krsty, aj sú to... Väčšinou sa krsty v evanjelickom kostole robia pre malých Slováčikov? No, samozrejme, veľká väčšina sú to Slováci, ale aj deti z miešaných manželstiev, aj zo zahraničia, povedzme si, ktorí sú buď sobášení so Slovákmi, alebo aj s inými, aj z Nemecka, aj z Rakúska máme, aj z Anglicka poslednú dobu a podobne.
týchto posledných rokoch je v porovnaní s rokmi pred trošku nárast, by som povedal, krstov. Minulý rok bolo 42 krsty. Potom sa krstia aj dospelí, ktorí pre rôzne dôvody neboli pokrstení ako deti. Každý rok máme 5 do 10, povedzme si, krstov dospelých, ktorí tiež majú potom trošku aj vážnejšiu prípravu na krst svätý, lebo keď krstíme dospelého, tak nie, nekrstíme ho iba, ale prijíma aj podmienečne povedané konfirmáciu, teda spoveď a večeru pánovu v tom istom. Teda treba aj to vysvetliť, prichystať a podobne. No, porovnaní s pohrebmi určite je málo krstov. Žiaľ, bolo by dobre, keby sme mali viacej detí v našich rodinách, aj keby sa mnohí ešte oženili aj vydali, ktorí nie sú sobášení, a aby bolo viacej tých detí. Ale tak, sa držíme. Tých 40, myslím, že pekný počet, aj keď z toho možno pätina je zo zahraničia. Takže reálne možno 30-35 je domácich. A na internete som videla v nejakých iných cirkvách, keď prebieha krst, že buď aj prídu do rieky a dospelých máčajú v rieke. Ano. Alebo malé bábetko v kostole, celé bábetko je holé a do vody ho ponoria. Ano. Tu v kostole čo sa robí tým našim detičkám? No, iba sa na čielko položí trikrát vodička posvetená. Teraz už záväzne musí ciesť, lebo to bola podmienka ekumenického dialogu s rímskokatolickou a gréckokatolickou cirkvou. V minulosti to stačilo aj pokropenie, a teraz po tých dohodách, ktoré sme popísali, aby mohlo byť plnoprávne uznatý aj rímskokatolickou cirkvou náš krst, tak sme sa dohodli, že voda bude ciesť, a pretože to katolická cirkev má takú podmienku. Teda učíme sa ešte na konfirmačnej príručke, že môžu tí pokrstení byť ako poliatím pokrstení. V minulosti bol aj pokropením, ale z ekumenického dôvodu, ako som už povedal, to už nerobíme. A ponorením. Teda ak sa niekto rozhodne, že chce ísť na rieku alebo do nejakého bazénu, už ako dospelý alebo aj bábetko, neviem to prakticky si predstaviť, ako by sme bábetko do vody toto, ale dalo by sa, akože to cirkevné učenie dovoľuje. A najmä pre tých dospelých, to je, no, my sme, keď sme boli v Izraeli, to nebol krst, ale spomienka na krst. Sme v Jordáne sa máčali do vody, ako pán Ježiš krstil, vlastne Ján Krstiteľ, ako pán Ježiš bol pokrstený v Jordáne. A verte mi, že tu bola výnimočná skúsenosť byť na tom mieste, kde pán Ježiš bol pokrstený, a tak celý sa vnoriť a uvedomiť si, teraz vyjdem ako nový človek, ak to duchovne tak nejak prežijem. Náš reformátor Martin Luther dovolil, že každé umytie ruky, každé kúpanie sa by nás malo pripomenúť na krst svätý, že sme boli pokrstení, že nám Pán Boh cez krst svätý odpúšťa naše hriechy, ktoré vlastne činíme aj neskoršie v živote, že nás milosti prijal ešte skôr, ako sme si to uvedomili, tú Božiu lásku a podobne. Teda odpoveď na vašu otázku je áno, dalo by sa aj tak krstiť. Čo nerobíme, nekrstíme tých, ktorí už boli pokrstení. To sú nejaké iné cirkvy, ktoré žiaľ ešte raz krstia, a to nie je správne podľa nás, lebo to nie je ľudské dielo, ten krst, ale Božie dielo, že Pán Boh si nás prijíma, Pán Boh nás vyhlasuje za pokrstených, a to je podľa nášho učenia a všeobecne tradične kresťanského učenia navždy platné, ten krst. A ešte ma zaujíma váš názor. Ja keď som bola v Bratislave, chodievala som tam do univerzitného pastoračného centra, kde boli aj mladí ľudia, ktorí sa už zobrali a mali malé detičky. A pán farár povedal, že on veľmi víta na tých službách Božích aj tie malé detičky, hoci sa tam aj po zemi na deke hrali a hrkali hrkálkami. Aj niečo si mrmlali, plakali niekedy. Hovorili rodičom, ten pán farár hovoril, neberte to dieťa preč, nechoďte preč, ale ostaňte tu s ním, mne to vôbec nevadí. Naopak, mňa to teší, keď počuje detské hlásky na službách Božích. Ako je to tu v Pazove, keby ste počuli na službe Bože nejaké malé dieťatko, ktoré tam mrnčí, plačka? S akými pocitmi proste sa stretávate sám v sebe, keď vidíte také malé mrnčiace deti, batoľatka, ktoré si na omši mrmlu? Ja identicky mám názor, ako je ten pán farár.
aj keď možno nie všetci cirkevníci majú taký názor, ale vediem k tomu cirkevníkov, aby si uvedomili, že my sme spoločenstvo tých najmenších až po tých najstarších a máme sa navzájom tolerovať. Verím, že ak by to bolo naozaj veľmi hlasné plakanie a podobne, že by tí rodičia vyviedli dieťa eventuálne von, ak nie je veľmi chladno aj podobne, ale zniesli by sme asi aj to, boli by sme radi, keď by rodiny chodili do kostola, čo je normálne aj v evanjelickej cirkvi, už aj na Slovensku, a nech nehovorím tam, kde nebol komunizmus, že rodiny chodia do kostola. My sme ešte žiaľ neprežili tú pravú zmenu od toho minulého systému a pohľadu na realitu do toho vrátenia sa do ako minulosti bolo, že vlastne služby Božie sú pre všetkých, nielen pre tých najstarších. Ale snažíme sa nejaké kroky urobiť aj v tom zmysle, že organizujeme besiedku, a to tak, že je to v rámci služieb Božích. Teda tie deti do konfirmácie od 5-6 rokov, môžu aj mladšie, povedzme si, môžu prísť na služby, potom idú so svojimi učiteľmi na faru, kde im primeraným spôsobom sa hrajú, sa učia biblickým príbehom a majú pekné spoločenstva. Za ten čas sa očakáva, že rodičia, eventuálne starí rodičia, sú v kostole, a potom, keď sa skončí kostol, služby Božie vlastne len prevezmú tie deti. Musím uznať, že to málo zažilo v Starej Pazove. Ja neviem prečo, keď porovnáme iné slovenské dediny, a tu by sme sa mali zahambiť ako staropazovčani, ja neviem, Padina, Kysáčkova, či sa to 100 detí chodí, 50 detí na besiedku, my nemôžeme tu zozbierať niekedy 5, 10 a podobne. Neviem, čím je to podmienené, či je naozaj toľko veľa aktivít všelijakých iných v Starej Pazove, alebo jednoducho to je také tvrdé, že taký zvyk nemajú a nechcú sa meniť, tak to je také kritické, ale dúfam, že pôsobí, aby sa to zmenilo. Ešte len jednu vec. Raz do kostola prišli jedni, dokonca aj z miešaného manželstva. Otec je Slovák, ale vôbec nevie po slovensky, rozumie možno, ale prišli, že u nás pokrstia sú členovia, riadne si platia parochial. Teda už, aby verejnosť vedela, máme aj takých, čo nevedia po slovensku, sú členovia nášho zboru, majú nejaký pôvod. A boli celú službu s bábetkom aj vo vozíku, aj kostol. Ono spinkalo, trošku niekedy Gugu niečo povedalo, bolo mierne. A potom som ich pozdravil po skončení služie, povedal, že som rád, že ich tu vidím. A pýtal som sa, vždy môžu prísť, že dôvod, že tak prišli a hovoria, no nech si vraj dieťatko zvykne na atmosféru kostola, lebo asi o týždeň bude pokrstené. Takže toto mi bolo také milé, také pekné, by som povedal, práve ako ste povedali aj v tom univerzitnom pastoračnom centre, kde sme aj my chodili. Tam sme mávali aj evanjelické služby Božie, aj ekumenické, aj spoločné služby Božie, a bolo to pekné obdobie života. V rámci Hradu Prepevného vám ponúkame ešte zamyslenie sa zborovej farárky v Bajši, Marty Dolinskej. Témou tejto nedele je dar Božej lásky a zamyslí sa nad 6. veršom 8. kapitoly z knihy Veľpieseň Svätého písma. Mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Dnes máme nedeľu predpôstnu. Témou nedele je dar Božej lásky. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána nášho Ježiša Krista, požehnaného na veky vekov. Amen. Vypočujme si slová písma svätého, ktoré nám poslúžia ako základ dnešného uvažovania, ktoré napísané nachodíme v knihe Veľpieseň v 8. kapitole 6. verši nasledovne. Polož si ma na svoje srdce ako pečať na svoje rameno, lebo je láska je mocná ako smrť. Amen. Drahí bratia, milé sestry, prečítaná stať písma svätého nám predstavuje mladý zamilovaný pár. Ich preveľkú lásku. Mladá hovorí svojmu milému tieto slová. Polož si ma na svoje srdce ako pečať na svoje rameno. Zaujímavé prirovnanie. Aby sme porozumeli, máme vedieť,
že pečať niekedy nosili na šnúre okolo hrdla nad srdcom. Majiteľ sa ju nikdy nevzdal. Nevesta znamená vyjadruje svoju túžbu byť tak blízko svojmu milovanému manželovi, ako je pečať alebo otlačok pečaťa na srdci alebo ruke. Nikdy sa nemôže vymazať. Pečať overuje zmluvu. Inými slovami povedané, chce, aby ich láska večne trvala a boli jeden druhému v srdci. Moc lásky vyjadruje aj iným, čudným obrazom. Lebo láska je mocná ako smrť. Smrť naozaj každého človeka uchváti, nie je možné nikomu uísť. Má moc. Ale pravá, čistá láska je mocnejšia. Lebo v moci láske zanikne všetko zlo. Zlé myšlienky, city, plány. Ako to apoštol Pavel hymne lásky tak krásne hovorí, láska nikdy neprestane. Pretože láska pramení z výšin, nie je ľudského pôvodu. Je nedeľa predpôstna, nedeľa, ktorá uvedie pôstnu dobu, nedeľa lásky Božej. Ona Božia, nebeská láska sa rozhodla spasiť človeka. Je taká mocná, ktorá pre tento cieľ urobí všetko. Pán Boh si želá navrátené spoločenstvo medzi ním a človekom, svojim dieťaťom. Láska Božia je predovšetkým tá, ktorá nikdy neprestane. Amen. A teraz sa ešte takto pomodlíme. Ďakujeme ti, Pane Bože, že si v svojom jednorodenom synovi dal spasiteľa tomuto svetu. Ďakujeme za preveľkú lásku, ktorou nás miluješ. Daj, prosíme, aj nám do srdc takúto lásku, aby sme sa navzájom milovali. Amen. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia a účastenstvo Ducha Svätého buďa zostaň so všetkými nami odteraz až na veky vekov. Amen. Milí diváci, po hrade prepevnom už len poďakovanie za to, že ste boli s nami až do tejto chvíle. Veríme, že vás niektoré témy zaujali a my aj naďalej budeme s kamerou navštevovať všelijaké podujatia, aby sme vám priniesli vždy nové a čerstvé príspevky. Ak máte nejakú ideu, koho by sme mohli navštíviť, koho by ste chceli na televíznych obrazovkách vidieť, kto má zaujímavý príbeh alebo úspech, ozvite sa nám, radi sa vyberieme aj za vašimi tipmi. Na dnes ďakujeme a želáme krásny týždeň. O 7 dní koncom februára tu bude ďalšia premiéra so Zdenkou Kožíkovou. Majte sa pekne.